Môj tretí syn, Tomáško, sa narodil predčasne a vlastne teraz má 4 roky, v septembri bude mať 5 rokov. A keďže sa narodil predčasne, tak z toho vyplývajú aj jeho diagnózy, lebo nastalo krvácanie do mozgu, čiže DMO, spastická kvadruparéza. Potom sa pridružil Westov syndrom, epilepsia. Sa zdá, že takú prvú zmenu buď po prvých 2 týždňoch alebo po mesiaci určite sme zaznamenali, že wow, lebo vlastne vtedy do tých mal 4 roky necelé, hej, tak pri žiadnej terapii alebo nejakých takých doplnkových výživových nezbadali sme, že až taký posun ako pri tomto. Takže to nás chytilo a vlastne preto sme tomu verní a ďalej stále dúfame a veríme, že to pôjde stále ďalej lepšie a lepšie. Ja mu poviem, vieš čo, Tomi, idem zavesiť prádlo, medzi tým ešte 3 veci iné spravím a prídem, už si zavesila prádlo, že sa ma spýta, hej, alebo začal sa zapájať, no teraz už nám povie také celé zložité vety, otázky, že my sme úplne z neho pav. Mentálne ide veľmi dopredu, to je super. Napríklad predtým nám veľmi robil problém prehltnúť stravu s malými hrudkami. Hej, všetko som mu musela nadrobno mixovať, lebo on sa aj s malou hrudkou, zemiaková kaša, alebo čo on sa zadusil, alebo keď mrkvu v polievke, alebo rezanček malý, jeho to dusilo. A vlastne teraz už v pohode, krája mu ešte na malé kúsky, ale už pekne vie aj požuť. Alebo prst, oko, ruka, hej, že vlastne nevedel predtým vôbec trafiť nejakú malú, máme také červíky do dieročky alebo na tablete, pekne posunúť, kde to má ten tvár alebo čo. Teraz krásne. Všetko aj na malé ikonky, všetko trafí, pritom máme zrak postihnutý, že má len 1/5 zachovanú. Takže pre mňa je to super wow. A pani Moravca tu na Slovensku mi ani nevedeli povedať. Najskôr mi hovorí, že on je slepý, ale vlastne pani Moravcová nám porobila vyšetrenia a ona tak usúdila podľa tých jej tabuliek meraní, že 1/5 zraku má zachovanú. Hlavne tým vidím, že vtedy ja som videla, že sa na mňa pozrel, že nemôže byť slepý, ako mi tvrdili. Ale teraz vidím, že on krásne na tom tablete hlavne, hej, on asi do blízka celkom fajn vidí, do diaľky je to horšie. To, keď mu ja zakývam z 5-10 metrov, tak veľmi ma neregistruje, ale vlastne na blízko a na tom tablete najlepšie vidím, že ako to ešte pred mesiacom nerobil, hej, si tak poviem. A teraz to robí krásne, priradí tie asociácie, alebo proste rozumie tomu, ja mu nemusím vysvetľovať, že najskôr mu jasne vysvetlím, ale potom on už to robí automaticky, tak si hovorím super. Tak aj po fyzickej stránke máme pokroky, sú síce miernejšie, ale sú. Napríklad začal sa asi tak po pol roku užívania sám pretáčať, čo dovtedy nerobil. A vlastne po takom roku, ako to berieme, tak začal krásne cez slamku ťahať, spojil pery, keď mu podávam z pohárika, takže je to super. Áno, ja som sa na začiatku vlastne veľa mamičiek, odborníkov, vadeli a neviem, kde všade možne, kde chodíme, pýtala, že či o tom počuli a čo na to hovoria a tak. Pravdu poviem, že veľa ľudí ma skôr odhováralo, ale potom jedna mamička, že vyskúšajte, neobanujete. Tak som teda vyskúšala a som rada. Určite by som to odporúčila. Viem, že veľa mamičiek váha, či do toho ísť, či nie, ale kto nevyskúša, nevie. Ani ja som nevedela, že či hej alebo nie, ale ako sme to začali brať, tak vidím ja sama viditeľné pokroky a každý, komu sa narodí takto dieťatko,
tak proste skúša možné, nemožné a toto je fakt, že to vidíme. To po žiadnej terapii alebo výživových doplnkoch sme nevideli. Samozrejme, berieme všetko možné, ale ako sme toto k tomu pridružili, Reconvel, tak vidíme viditeľné výsledky.